Príjemný podvečer, milí priatelia kníh a dnes aj filmov. A ja osobne sa veľmi teším, že dnes môžem byť súčasťou tejto besedy, tejto debaty. A pre mňa je to jedna z najdôležitejších, najvýznamnejších kníh, ktorá sa týka časti dejín, ktorú v podstate poznáme ako rasové prenasledovanie na základe zákonov Tretej ríše, ktoré sa udialo teda aj v krajinách, ktoré prebrali túto legislatívu. Zjednodušene sa tomu samozrejme hovorí prenasledovanie Židov, ale je dôležité pri tejto téme vždy povedať, že to boli aj ľudia, ktorí sa sami za Židov, či už z náboženského alebo národnostného hľadiska nepovažovali, ale práve vďaka tejto legislatíve stačilo, že mali dvoch alebo troch starých rodičov tohto pôvodu a už sami boli za Židov považovaní, aj keď ich možno nikdy v živote nestretli. Táto kniha je samozrejme denník Anny Frankovej a ja som veľmi rada, že dnes na tejto debate môžem teda privítať Ľudku Magurovú, ktorú poznáte z veľmi zaujímavých a veľmi pre mňa veľmi obsažných a dôležitých streamov o knihách z Pantarej. Vítaj, Ľudka. Ďakujem veľmi pekne. A Dominika Hronca, zástupcu mediálnej spoločnosti Film Europe, ktorá vlastne film, kde je Anna Franková, o ktorom sa dnes tiež budeme rozprávať, priniesla do slovenských kín na slovenské školy. Ďakujem. Dobrý večer. Moje meno je Veronika Homolová-Totová a som naozaj veľmi rada, že dnes sa budeme o denníku rozprávať, lebo mňa osobne táto kniha teda sprevádza celý život, ale o tom si povieme ďalej. Ľudka, ty si sa ako a kedy dostala k denníku Anny Frankovej? Ja mám k tomu taký krásny príbeh, lebo neviem, či viete, ale Anna Franková dostala svoj denník na svoje 13. narodeniny. Anna sa narodila 12.6.1929, takže v nedeľu by sa dožila 93 rokov, ak to dobre rátam. A ja som dostala denník Anny Frankovej, ten knižný, na moje 13. narodeniny od mojej mamy, pretože ona nás tak vychovávala jednoducho k láske k literatúre a k knihám. A vždy, keď som mala nejaký sviatok, či už narodeniny alebo meniny, tak vždy ako darček musela byť kniha. A ona tak aj výchovne mi dávkovala tieto knihy, takže aj túto knihu som nedostala náhodou, ale preto, aby v tom veku som si ju prečítala. U mňa to bolo veľmi podobné. Ja som ju vlastne tiež dostala od prastarého otca. Mala som trocha menej, asi 10 rokov. On mi z nej čítal niektoré časti. Potom som si ju čítala sama a dokonca pred troma rokmi som ju venovala svojej staršej dcere. Takže v podstate ten denník naozaj aj to, ako ho vnímam, ako ktoré časti si pamätám, alebo ktoré teda považujem za dôležité, to sa menilo v čase podľa toho, aké boli moje skúsenosti a moje zážitky. Ako to bolo s vami, Dominik? Kedy tá Anna Franková prišla k vám? No, ja nemám taký pekný príbeh ako vy. Ja som bol veľmi zlým žiakom, štvorkárom na základnej aj strednej škole, takže bol som trošku ignorantom, takže nečítal som ju, ako keď som bol malý. Ale vnímal som ju, registroval som ju. A Anna Franková je historicky signifikantnou postavou, ale v podstate v súčasnosti v úvodzovkách popkultúrnou postavou, ktorá je naozaj všade okolo nás. Čiže takýmto spôsobom som ju registroval a potom v roku 2017, keď sme zakúpili práva na film, kde je Anna Franková, tak som ju začal vnímať čoraz intenzívnejšie a samozrejme, keď sme začali pripravovať tento film, čo je pol roka dozadu, tak som ju začal študovať. Poďme si teraz krátke vlastne príbeh Anny a jej rodiny, aby sme aj tým, ktorí prípadne nečítali alebo čítali už dávno, teda oživili ten príbeh. Frankovci boli pôvodom Nemci, žili vo Frankfurte, tam sa narodila aj Anna, ako som už spomínala, v tom 29. roku a prežila tam svoje prvé roky života. A Otto Frank pracoval ako obchodný zástupca pre takú firmu, ktorá, ak si dobre pamätám, sa volá Opekta, sa volala, dobre si pamätám, áno. A bola to firma, ktorá sa venovala hlavne teda výrobe takých želirovacích látok, ktoré sa používali do džemov napríklad. To je inak krásne vidno aj už v spomínanom filme, kde je Anna Franková. A jemu sa tam veľmi darilo, bol úspešný. Jeho manželka Edith bola žena v domácnosti a mali teda dve céry, staršiu Margot, ktorá bola o 3 roky staršia ako Anna, a teda mladšiu Annu. A práve v tom roku 1933 dostal Otto Frank takú ponuku, pretože tej firme sa darilo v Nemecku a chceli expandovať do Holandska, že či by nemal záujem sa presťahovať aj s rodinou do Holandska, stať sa tam výkonným riaditeľom ich pobočky.
A najprv to zvažoval, ale keďže vieme, čo sa stalo v Nemecku v roku 1933, tak dostal sa k moci Adolf Hitler a tie protižidovské nálady sa neustále stupňovali. Tak on neváhal a tú ponuku prijal a s rodinou sa postupne a na za nimi prišla trošku neskôr, presťahovali do Amsterdamu, do už známeho, dobre, aj do dnes známeho domu, kde nakoniec sa aj skrývali. No a tam zažívala Anna veľmi pekné roky života. Začala tam aj so svojou sestrou Margot navštevovať miestnu školu. Trošku mala z začiatku problém s holandštinou, ale nakoniec bola veľmi dobrou žiačkou, aj jej sestra Margot. Aj keď v denníku píše, že z jedného predmetu prepadla. Poznám. No ale žiaľ, teda, ak si dobre pamätám, tak v máji 1940 Nemci obsadili aj Holandsko a aj tam teda tie protižidovské nálady neustále stúpali. Dokonca aj Otto Frank tú svoju firmu prepísal na svojho kolegu, na jedného z účtovníkov. Teraz rozmýšľam nad menom, asi si nespomeniem, ale... Premenovali tú firmu na Greisen Company. Áno. Podľa sekretárky, tuším, ktorá im takisto pomáhala a ukrývala ich. A vlastne majiteľom takým oficiálnym sa stal jeho účtovník, ktorý nebol Žid. A aby sa vlastne vyhli tomu, aby im zobrali tú firmu, tak to prepísal na toho svojho účtovníka, ktorým takisto pomáhal s tým ukrývaním. No a keď dostala staršia sestra Margot vlastne také oficiálne pozvanie, teda aby sa nahlasila na miestnu políciu, že bude v podstate deportovaná do pracovného tábora, tak to bola posledná kvapka a oni sa teda oficiálne teda schovali do tých zadných skladových miestností, kde boli niečo vyše 2 rokov. A film, ktorý teda vznikol na motívy toho denníka, sa volá Kde je Anna Franková. Budeme Annu v tom filme hľadať a ľudia, ktorí nečítali denník, mali by si ho predtým prečítať alebo z toho filmu pochopia celý ten príbeh Frankovcov? Ja by som ešte predtým, ako sa vrhneme na Kde je Annu Frankovú, povedal, že v podstate od 40. rokov vznikali pravidelne, skoro až každé 2 roky, filmy o Anne Frankovej. Takým veľkým úvodom bola broadwayská show Anne Frankovej. Potom 50. rokov bol natočený film, hollywoodský film o denníku Anny Frankovej, ktorý vyhral aj niekoľko Oscarov. Čiže má naozaj veľmi bohatú históriu, buď sú to televízne filmy, televízne seriály, dokonca vznikli počítačové hry, dokonca vznikol make-up Anna Franková. Čiže naozaj to má obrovskú škálu, ako som hovoril, o nejakom popkultúrnom záujme. Takže ona bola vždy veľmi prítomná v audiovizuálnych dielach. Samozrejme, práva na denník a potom jeho interpretáciu vlastnil Otto Frank, neskôr nadácia Anny Frankovej, ktorú založil. Čiže všetky tieto filmy buď dostali, alebo nedostali právo. Vznikla dokonca jedna Disneyovka animovaná, ktorá bola úplne bizardným prerozprávaním alebo fikciou vlastne úplnou, kde Anna nakoniec prežila a zachránila celý koncentračný tábor a bola tam Nazi femme fatale. Proste úplný absurd. Vzniklo japonské anime, čiže naozaj veľká škála. Nadácia Anny Frankovej sa rozhodla vlastne pred vyše 8 rokmi natočiť ďalší film a hľadala dlho režiséra. A ten režisér nakoniec povolal si izraelského režiséra Ariho Folmana, ktorý mal za sebou mimoriadne úspešný aj kritický, aj divácky Valčík s Bašírom, čo je animovaný dokument o libanonskej vojne a teda skúsenosti samotného režiséra a jeho posttraumatických spomienkach na túto skúsenosť. A na základe tohto ho oslovili a potom, ako som spomínal, tak trvalo 8 rokov, kým ho natočil. Samozrejme, ťažkosti s financovaním, veľmi, veľmi komplexný prístup celej animácie, lebo technologicky je to... Bolo to kombinácia dvoch akoby techník. Jedna bola výtvarná, namalované obrázky, druhá bola natočená, pracovalo na tom 15 štúdií po celom svete, v podstate na všetkých kontinentoch, okrem Antarktídy, vlastne sa vyrábal tento film, čiže dá sa povedať, že naozaj je svetovým. A minulý rok mal konečne na filmovom festivale v Cannes premiéru.
tento film a potom išiel do Toronta, otvoril Jeruzalemský filmový festival a teraz v podstate sa viac menej dostáva do takej svetovej distribúcie. Ako som spomínal, veľmi dávno sme ho kúpili, my sme distribučná spoločnosť a venujeme sa tomu, že kupujeme práva na filmy ďaleko predtým, ako sú aj natočené, a to bol práve prípad filmu Diana Franková, ktorý sme kúpili v roku 2017. Hovorilo sa, že sa dokončí 18., 19. Vlastne my sme už v úvodzovkách na ňo trošku zabudli, že vlastne máme ho, ale stále nič. Sám režisér už aj nedúfal, že ho dokončí. Ale teda našťastie tu sedíme a bavíme sa o ňom. Takže už je momentálne v kinách, takže odporúčam. A ako je to teda s tým obsahom? Dozvie sa človek, ktorý nečítal denník tento? Ja si myslím, že je to skvelý vstup. Tento film je predovšetkým pre mládež, pre deti od 10 rokov. Je zameraný pre deti, rodiny a učiteľov. Čiže má funkciu edukatívnu, ale samozrejme je to príbeh. Hej? Je to fikcia, ktorá prerozpráva zo súčasného pohľadu posolstvo Anny Frankovej. Čiže sú tam dve roviny v tomto filme. Jedna je práve tá dobová, kde sa pozeráme na príbeh Anny Frankovej cez oči Kitty, čo je imaginárna priateľka, ktorej písala denník. V mojom pohľadu je to v podstate jej duša, ktorá ožíva v súčasnom Amsterdame a zrazu zistí, sa snaží nájsť Annu. Zrazu zistí, že Anna zomrela a že kde sa posunul svet, aký status má Anna Franková vo svete a začne spomínať vlastne tá spomienka, ako keby metaforicky stále udržiava pri živote ten samotný denník. Čiže my neustále skáčeme nejakými flashbackmi do toho deju, príbehu, ktorý je v podstate veľmi blízky aj komiksu, ktorý vyšiel v roku 2017, ktorý práve dal dokopy Ari Folman s Davidom Polonským, ktorým natáčal spolu aj Valčík s Bašírom. Čiže aj tá animácia, tá výtvarnosť je veľmi podobná a práve aj veľa z tých častí, ktoré sa nachádzajú v tom komikse, tak sú veľmi podobné práve aj vo filme zobrazené. Čiže myslím si, že nenahradí to samozrejme samotný denník a literárnu kvalitu, ale je to skvelý vstup hlavne pre mládež, ktorá už povedzme menej číta a toto je pre mňa to bolo vždycky veľká inšpirácia sa dostať k nej, keď som videl nejaký film, preto ma už potom neskôr začala baviť škola a všetko už dobre dopadlo, čo sa týkalo mojich známok, ale práve pre mňa boli vždycky inšpiratívne práve filmy. Chápem. A ja som teda film videla a musím povedať, bola tam so mnou aj 13-ročná dcéra, jej sa to veľmi páčilo a aj cestou domov sme sa vlastne rozprávali o tom, ako ona pochopila to hlavné posolstvo filmu a musím povedať, že sme ho vnímali veľmi podobne napriek tomu, že teda nás delí generácia. Ľubka, ty si tiež videla film, myslím. Áno, trikrát. ako ty vnímaš vlastne to posolstvo? Lebo pre mňa takým hlavným posolstvom je teda okrem toho, čo sa stalo Frankovcom a čo teda znamenal holokaust ako taký, kde sa to teda môžeme dozvedieť, je to vlastne tá téma pomoci. A pomoci z toho pohľadu, že keď chceme byť k sebe naozaj veľmi úprimní, tak si vždy musíme priznať, že nevieme, ako by sme sa sami zachovali v takej situácii. Hlavne keby nám a našej rodine proste hrozil trest smrti za to, že niekomu prenasledovanému pomôžeme. A tento film krásne ukazuje, že je možno oveľa dôležitejšie urobiť všetko preto, aby sme sa nedostali do situácie, kedy je niekto prenasledovaný a kedy nám bude hroziť krutý trest za to, že sa zachováme ľudsky a pomôžeme. Aspoň ja som to teda takto na konci vnímala. Úplne súhlasím. Ja keď som teda čítala denník Anny Frankovej prvýkrát v tých 13, tak som si vypísala zo pár takých citátov, v podstate takých Anniných myšlienok, ku ktorým sa do dnešného dňa rada vraciam. A ja som v tom filme ich jednoducho videla. Niesli sa celým tým filmom a mi sa veľmi páčilo aj to prepojenie na tú súčasnosť, že aj súčasnej generácii to má čo povedať a presne ich v podstate, tí, čo to čítali, to určite to prepojenie s tou knihou nájdu a tí, čo to nečítali, tak ich to v podstate prinúti tú knihu, ten denník si prečítať. A veľmi sa mi páči, že to aj odkazuje na problémy súčasnosti, teda na utečenectvo a to sa ma veľmi dotklo. Aj som si poplakala teda. Podobne. Ale teda musím povedať ešte, keď sa vrátime k tomu odkazu toho filmu a k tomu, čo všetko ten film tým mladým prináša, tak moja dcera v aute poznamenala, dík, že si ma nútila čítať tie antické báje, aspoň som vedela teda tie konkrétne časti, ktoré sa týkali antických bájí, proste dešifrovať. Takže ak vaše dieťa nechce čítať antické báje, tak napríklad tento film mu v tom môže tiež veľmi pomôcť.
Keď sme hovorili o režisérovi, to som vlastne chcela povedať a spomenúť, tak on má tú skúsenosť nielen teda s tou libanonskou krízou a s libanonskou vojnou, ale teda jeho rodina má priamo skúsenosť s holokaustom však. No, tak obidve rodičia Ariho Folmana vlastne prežili holokaust. Sami sa zoznámili alebo zobrali v židovskom gete, v polskej loďi. A našťastie prežili a tým pádom Ari Folman mal takúto vzdialenú skúsenosť. On aj v jednom interviu sa vyjadroval, že sme naozaj už veľmi blízko obdobiu, kedy už nebude nikto, kto zažil a prežil druhú svetovú vojnu a konkrétne holokaust. A v tom momente sa jednoducho tá história veľmi vzdiali od našej reality a súčasnosti. Stane sa naozaj iba knihou v poličke v úvodzovkách a naozaj nebudeme mať ten dotyk s tou históriou, ktorú nám teraz prostredkovávajú ešte ľudia, ktorí prežili. A práve Ariho Folmana, mama, ktorá mala 100 rokov, tak sa dožila aj premiéry. Tak v podstate práve toto týmto inšpirovala Ariho Folmana, ktorý najprv nechcel natočiť ten film, ale mal jednak túto skúsenosť, samozrejme mal skúsenosť aj s vojnou osobnou. Ešte pred Valčíkom s Bashírom natočil film Made in Israel, ktorý bol práve o preživších, ktorí sa rozhodli chytiť alebo potrestať nacistu, ktorý slúžil v táboroch. Čiže on to nechce, lebo samozrejme tá téma je väčšia ako my sami, naozaj je ako hovorím, všade prítomná. Takže tak. A Ľudka, ty ako človek, ktorý teda veľa číta a pozná naozaj veľa kníh z tohto obdobia, a v čom vnímaš v podstate takú tú jedinečnosť toho denníka? Lebo tých denníkov potom neskôr teda vychádzalo už aj viac. A je to naozaj tou neuveriteľnou, niekedy až naozaj drsnou úprimnosťou puberťáka, a hlavne keď hovoríme teda o verzii denníka, ktorá vyšla potom už po Otovej smrti, respektíve teda, lebo Oto najprv teda upravil tie časti, niektoré nechcel zverejniť práve, aby Anna nevyznela veľmi drsne, respektíve aby to nevyzeralo, že mala s mamou naozaj len veľmi zlý vzťah, lebo to tak nebolo. Takže v čom vidíš ty vlastne to, že ten denník Anny Frankovej naozaj 10 ročia proste si nájde vždy ďalších čitateľov? Tak no, prvýkrát ten denník vyšiel v roku 1947, takže tesne po vojne. Takže určite aj tou svojou jedinečnosťou, že bol vlastne prvý. Prvý denník, ktorý vyšiel a ktorý si mohli ľudia prečítať. A bolo to veľmi silné. Ja tiež, keď som išla prvýkrát čítať tento denník, tak som nevedela, čo v ňom nájdem. A veľa ľudí možno očakáva nejaké drsné popisy to, čo sa dialo v koncentračnom tábore. A mnohí sú, teraz to poviem tak zvláštne, ale sklamaní, že to tam nenachádzajú. Že nachádzajú iba nejakú osobnú spoveď dievčatá, puberťačky. A keďže presne som mala 13 rokov, keď som to čítala, ja som sa úplne s ňou stotožňovala v mnohých veciach, že tiež som prežívala vtedy prvé lásky, nejaké nedorozumenia s rodičmi, v škole, spolužiaci a tak ďalej. Takže preto to bolo také silné, že ja som naraz mala pocit, že tú Annu poznám. Že sa poznáme. Aj keď je medzi nami teda niekoľko desiatok rokov rozdiel, ale že ja sa s ňou, absolútne som sa s ňou stotožňovala. Potom som si ešte raz ten denník prečítala 10 rokov neskôr. A naraz som zistila, že tá Anna bola nesmierne chytrá na svoj vek, nesmierne. Ona tam mala veľmi ťažkým filozofickým úvahám sa venovala a dokonca Otto Frank niekoľkokrát čelil tomu, že bol obvinený z toho, že to je podvod, že to nie sú zápisky Anny Frankovej, že 13-ročné dievča by nemohlo niečo také napísať, čo samozrejme veľmi citlivo znášal a pochopiteľne. Takže určite to tým presahom, že to jednoducho aj dnes, v roku 2022, tým mladým dá to posolstvo, že aj dnes sa s tou Annou vedia stotožniť, pretože to isté prežívajú, akurát Anna to prežívala za úplne šialených podmienok, ktoré si ani len nevieme predstaviť. A ono to znie tak opäť zvláštne, ale teraz, keď sme boli zatvorení doma počas toho lockdownu, tak sme si niečo iba v úplne takej lightovej verzii mohli vyskúšať, ako ťažko sa nám to znášalo. A ona v tých svojich emóciách, v tej svojej mladosti, ona bola ešte taká povaha, ona mala tú povestnú iskru v oku, že chcela žiť, chcela si ten život užiť a nebolo jej to umožnené, žiaľ. A ja som sa s ňou stotožňovala aj kvôli tomu, že ona milovala tie knihy a tú literatúru a chcela sa živiť slovom a chcela byť tou najslavnejšou, čo sa jej podarilo.
žiaľ sa toho nedožila, až stále mám zimu mriavky, keď o tom rozprávam. Takže pre mňa je Anna Franková jedna z mojich obrovských inšpirácií a obrovská pre mňa motivátorka odmala. A ja som veľmi rada, že mi to tam moja mama dala prečítať v tom veku, lebo veľmi pozitívne to ovplyvnilo môj život a naučilo ma to veľa vecí. Napríklad, že si vážim veci, ktoré možno na prvý pohľad vyzerajú ako, že ich bereme ako samozrejmosť a takisto k pokore, k láske ku knihám a fakt sa tešiť z toho, že máme slobodu. Takže preto tá situácia, ktorá sa teraz deje okolo nás, nie je vôbec dobrá. Človek sa viac zamýšľa nad týmito témami. A ono v podstate na jednej strane môžu byť niektorí čitatelia sklamaní, ako keby keď očakávajú niečo iné, ale v podstate nemajú byť prečo, pretože ten denník si ona samozrejme nemohla ďalej písať v tých koncentračných táboroch. A zase na druhej strane je to presne kniha, ktorá vám ukáže to, ako ten holokaust začal. To, ako bolo neuveriteľne plíživé to zlo. To, ako vám každý deň ukrojilo z tej vašej slobody. Najprv ste nemohli ísť do kina, potom ste museli odovzdať fotoaparát, bicykel, potom ste nemohli chodiť von od 20. hodiny večer do 6. ráno ste nemohli dokonca sedieť na vlastnej záhrade. A to boli naozaj také pre nás až absurdne neuveriteľné pokyny a zákazy a príkazy. A práve tá Anna Franková to opisuje jednak cez svoju skúsenosť, jednak cez skúsenosť svojich spolužiačok a to, ako ona vlastne vnímala. Na začiatku je taký ten, presne ako hovoríš, taký veľký entuziasmus, že sme v novom domove, kde sme v bezpečí a Margot nič nehrozí. Ale to sa postupne počas tých týždňov, kedy je to veľmi jednotvárne, kedy je to veľmi ťažké, že musia byť celé dni ticho. Dokonca Anna dostala trikrát trest, že musela napísať sloh, že prečo je taká rapotačka, prečo stále potrebuje rozprávať. A až keď napísala zbásnený sloh, tak ho dokonca ten pán učiteľ už chodil čítať z jednej triedy do druhej, aby teda ju pochválil. A pre ňu to muselo byť naozaj veľmi, veľmi ťažké. Na druhej strane práve tá imaginácia, ktorú ona mala naozaj neuveriteľnú na ten svoj vek, jej iste pomáhala v tom, aby to dokázala prežiť. A toto je vlastne aj to, čo ten film prináša vlastne tým mladým ľuďom, lebo aj na Slovensku málo kto vo veku povedzme od 10 alebo od 12 rokov si proste chytí židovský kódex a prečíta si tých 270 paragrafov, čo to vlastne znamenalo byť židom. Ale práve tu na týchto zákazoch, o ktorých tam Anna Skitty hovorí, vlastne môžu vidieť, čo to konkrétne znamenalo, čo by to pre nich znamenalo, keby oni boli označení ako tí, ktorých proste treba takýmto spôsobom prenasledovať. No tam je to tak veľmi presne procedurálne pekne zobrazené, že to není zo dňa na deň ako pre niektorých, ktorí proste boli chytení, odnesení, ale toto to naozaj dávalo priestor na trošku takú meditáciu celej tej situácii, ktorá troška bola takým ping-pongom, lebo raz to bolo proste, že áno, je to tu hrozné, Margot, mama, máš tvú, ale potom je to vždy takéto seba uvedomenie, no ale mohlo by byť aj horšie. A to je presne práve aj tá náväznosť aj na tú súčasnosť, aj na súčasnú migračnú krízu, aj ktorá bola v roku 2015. A aj celý ten vlastne moment toho filmu, ktorý je možno je niektorými aj trošku kritizovaný. Zase nemôžeme hovoriť, že všetkým ľuďom sa páči tento film. Ja som si čítal niekoľko aj povedzme práve židovských recenzií na tento film. A bol v podstate prijatý vlážne, lebo naozaj máme tam dve témy. Jedna je holokaust, ako v podobe postavy Anny Frankovej a druhá je ten denník. Že naozaj treba trošku rozdeľovať tieto dve veci a ja sa zamýšľam, že či tento film je robený ako nejaká pamiatka, ako nejaký pomník holokaustu, alebo či je to práve taká tá pripomienka, ktorá je odkomunikovaná súčasným jazykom. Ja si myslím práve, že je to skôr to druhé, že je to naozaj pre diváka, ktorý nie je židovského vierovýznania a tým pádom otvára množstvo tém, ktoré už boli jednak spracované aj v iných filmoch, už som sa trošku zamotal, ale ešte aká bola otázka? V podstate tá, že vlastne práve tento film, tá historická línia ukazuje presne tie zákazy, tie príkazy, ktoré im strpčovali život a to, ako Anna vnímala vlastne to svoje uväznenie. Aj keď na jednej strane to bol bezpečný úkryt, na druhej strane to bolo v podstate svojím spôsobom väzenie pre ňu v tom veku. Áno, a samozrejme treba mať aj naozaj
čítať celý ten denník a vnímať Annu aj čo sa stalo potom, keď bola chytená a keď boli odnesení do koncentračného tábora. Mňa najviac vlastne celý čas som zamýšľal, že keď takto spoznávame Annu cez ten denník, je nejaký štýl rozmýšľania a premýšľania jej psyche, že vlastne čo nad čím, ako rozmýšľala, keď sa dostala už tam, kam, čoho sa vlastne bála. Že vlastne naozaj ten každý jeden deň vlastne trávili tým, že sa báli proste. Že žili taký ten svoj každodenný život a jak ste spomínali COVID, no tak presne, keď som si čítal Annu Frankovú, tak také tie momenty veselosti a keď sa hrali alebo si čítali, tak to boli presne také tie obrázky, ja neviem, keď v Taliansku začala pandémia, sa začalo spievať z balkónov a zrazu proste v tej hrôze sa našlo akože nejaký kúsok ľudskosti a proste, že aj keď žijeme tie hrôzy, tak proste musíme byť ľuďmi. A čo nás robí ľuďmi je proste nejaká kultivácia, nejaký kultivovaný život, kultúra, ktorá nám dáva zmysel aj života. A to práve v tom denníku je to krásne. A keď hovoríme teda o Anne a o Frankovcoch, tak nemôžeme obísť záchrancov, ľudí, ktorí im teda pomáhali. A veľmi v skratke, čo o nich vlastne vieme? Viem, že boli štyria. Dvoch sme už tu spomínali. Boli to dvaja účtovníci. To boli ženy. Dve ženy a dvaja muži. Áno, áno. Minimálne vie sa o tom, že títo štyria o tom vedeli, že dve účtovníčky a teda sekretárky účtovníčky, tá už spomínala pani Gísová, robila aj marketing, dnes by sme to povedali. Dokonca si zahrala v jednej reklame na už spomínaný produkt, ktorý sa používal na výrobu džemov. A ona vlastne našla ten Annin denník potom, ako ich zatkli. Inak, aby som sa vrátila k tomu, čo hovoril Dominik, tak jedna z tých vecí, ktoré som si zapísala z Anninho denníka a ktoré napísala, je to jeden z jej posledných zápiskov a ja to len veľmi parafrázujem, tak ona to tak krásne napísala, že vidím, že svet okolo mňa sa rúti do pustiny a že cítim, že ľudia, milióny ľudí na celom svete trpia. Ale vždy sa pozriem na oblohu a poviem si, že a verím, že raz to skončí dobre a že sa pokoj a láska vráti. Takže ona fakt do poslednej chvíle už mala potom také tie temnejšie myšlienky, ale do poslednej doby verila, že to dopadne dobre. A to bol jeden z posledných zápiskov. Ale aby som sa vrátila k otázke, tak áno, ja teda mám tú informáciu, že boli teda štyria, dvaja páni, spolupracovníci Ota Franka, ktorí im pomáhali sa ukrývať a ktorým teda zháňali jedlo a takisto dve účtovničky, sekretárky. Oni mali také pekné mená. Jedna sa volala, tuším, Miel a druhá Biel, ak si dobre pamätám. Jedna sa volala Meb Grisová a druhá sa volala Bet. To je také holandské meno, strašne zle sa to vyslovuje. Dnes som si to pustila asi 20 krát, tú výslovnosť, ale niečo ako Fokul. Aha. Sa to vyslovuje. Ja som si to zle teda zapamätala. A ďalší bol pán Kleinmann a pán Krugel. A pán Krugel bol dokonca rodák z Československa zo Sudet z Vrchlaby. Uh-huh. On potom, tuším, emigroval do Kanady. Uh-huh. Ja som si teda sa dočítala v nejakých spomienkach od tá Franka, že práve tú mužskú časť tých pomocníkov aj zatkli. Zatklo gestapo a niekoľko týždňov boli väznení. Tuším, pána Kleinmana aj sa dostal von na nejakú výnimku Červeného kríža, lebo mal nejaké zdravotné problémy a on vlastne nakoniec Otto Frank ho aj prežil. On zomrel krátko potom a veľmi bojoval za to, aby sa otvoril múzeum Anny Frankovej, aby ten dom bol zachovaný ako také memento toho, čo sa tam stalo. Ale žiaľ, nedožil sa toho, tuším, rok pred oficiálnym otvorením toho múzea zomrel. A pán Kugel, dobre, pán Kugel, to bol vlastne ten pán, na ktorého Otto Frank, tuším, prepísal pro formatu svoju firmu, pretože on nebol Žid. A on nakoniec bol aj väznený v niekoľkých pracovných táboroch, bol a tuším, keď ho presúvali z jedného pracovného tábora do druhého, tak tuším, utiekol. A už teda nedolapilo gestapo, už potom Holandsko bolo oslobodené. Na už dve spomenané dámy, tak mňa zaujal ich príbeh, pretože práve tá mladšia, tá nie Biel, ale ako? Mip a tá druhá, tá Bet. Mladšia? Bet, OK. Tak Bet, ktorá mala také ťažké priezvisko, ktoré ja sa ani neopovažím zopakovať, tak ona mala veľmi blízko k tej Anne, pretože ona v tom čase mala okolo 20 rokov a veľmi veľa času trávila s Frankovcami, dokonca raz tam aj prespala s nimi a potom opisovala to, že sa strašne bála, že v tú noc nezaspala ani minútu, keď tam bola s nimi v tom ukryte,
že na každý škrabot, na každý buchot sa budila, pretože a jednoducho už viac tam nechcela spať, pretože si nevedela predstaviť v tom strachu tam existovať. A ona im nosila šaty a ak som si to dobre pamätám, tak tuším jej otec postavil aj tú knižnicu, za ktorou sa skrýval ten vchod do tej tajnej skrýše. Čiže ono ich bolo 7, nie 4, teda boli 4 pracovníci, ale potom rodiny alebo priatelia práve tých štyroch tiež boli zainvolovaní vlastne v tejto operácii. Ano. A ešte tu MIB treba určite zdôrazniť, lebo vlastne vďaka nej máme samotný denník Anny Frankovej. Ona ho našla, lebo vlastne tie dámy neboli väznené, aspoň ja som nemala tú informáciu, lebo nedostala sa ku mne, ale im sa podarilo proste, gestapo ich teda nechytilo, oni zmietli stopy tak, že sa k ním nedostali. V prípade MIB to bolo troška inak, ona bola rodina Rakúšanka a vypočúvali ju SS-ak, ktorý bol tiež z Rakúska. A keďže sa mu prihovorila v podstate rakúskou nemčinou, tak síce sa veľmi rozčuloval na tom vypočúvaní, ale nakoniec ju nechal ísť. A k BEP sa vlastne nejakým spôsobom nedostali. Tam nešla tá informácia, že by teda do toho mala byť nejakým spôsobom vtedy z tých kruhov vlastne zainteresovaná. Lebo v podstate dodnes nevieme, kto vlastne Frankovcov prezradil, ako sa na nich prišlo. Aj keď myslím, že to bolo v roku 2016, dokonca prebiehalo vyšetrovanie FBI, bývalého investigatívca FBI, ktorý sa teda pozrel na tento prípad a našiel ďalšiu stopu, ale to konkrétne teda aj nadácia a aj múzeum Anny vlastne povedali, že sú veľmi radi za tie stopy, ale nepovažujú to za definitívne ukončenie toho, kto vlastne zradil Frankovcov. Chceš povedať o tej stope? Mám. To je celkom zaujímavá detektívčina. Ale ešte predtým, tak áno, tam bolo niekoľko teórií alebo teda podozrivých. A práve ako som aj hovoril o tých filmoch, tak v jednom filme, jeden film skončil, to bol britský televízny film, ktorý skončil tým, že upratovačka, ktorá bola v tom dome, tak ich udala a práve aj z tohto dôvodu nadácia Anny Frankovej im nedala úplné požehnanie na to, aby mohli denník použiť práve pre dramatizáciu. Ako samotný príbeh tam je, práve tam aj Ben Kingsley, tak to má super cast, ale práve kvôli tej kontroverznému koncu tak nedostali na to nejaké odobrenie a potom tu máme ešte teda ďalší zaujímavý prípad. A ja to veľmi rýchlo zhrniem. Tak ako hovoríš, nadácia je na to veľmi citlivá. Oni naozaj veľmi dbajú na to, aby všetky tie veci, o ktorých sa hovorí a kde by mala byť teda pečať toho, že je to naozaj príbeh Anny Frankovej, musia byť historicky doložené. A v podstate existujú také 4 základné hypotézy, lebo ešte stále sú to vždy hypotézy. Ten SS-ak, ktorý po vojne teda vypovedal, ktorý viedol tú akciu proti tomuto úkrytu, tak tvrdil, že teda mali anonymný telefonát. On si pamätal na to, že to bol mužský hlas. A človek, ktorý ale preberal ten telefonát, tvrdil, že to bol ženský hlas, čiže to sú 2 také možnosti, že to bol naozaj anonym, ktorý teda udal tento úkryt. Investigatívna časť FBI, kde oni teda tvrdia, že na 85% sú si istí, že to bol miestny notár, ktorý poznal niekoľko úkrytov Židov v meste a že keď na neho teda gestapo zatlačilo, vymenil túto informáciu za ochranu svojej rodiny. Tam ale napríklad nadácia Anny Frankovej tvrdí, že s týmto sa nestotožňujú práve preto, že keby došlo k tomu, že sa prezradí viac úkrytov naraz, tak by došlo k veľkej razii, ktorá sa ale v tom období neuskutočnila. Čiže historicky toto nesedí. A potom existuje teda ešte jedna verzia, ktorá sa veľmi málo spomína, ale tiež sú teda ľudia, niektorí, ktorí sú teda presvedčení, že tak mohlo byť, ktorí poukazujú na to, že ten ženský hlas mohla byť sestra Beb. Pretože ona vlastne spolupracovala s Nemcami počas okupácie Holandska, robila im tlmočničku alebo teda nejaké ďalšie veci. A potom, ako vyšla kniha, ktorá toto vlastne osvetľovala, tak ona prestala úplne s novinármi vlastne komunikovať. Ale žiadna z týchto verzií sa doteraz nepotvrdila ako tá, ktorú by nadácia Anny Frankovej vnímala ako najpravdepodobnejšiu. A ešte ja som registroval ešte jednu takú celkom kontroverznú. Zo židovskej obce. Člen židovskej obce v Amsterdame. To bol ten notár. No, ale áno, tak to je ešte možno o to kontroverznejšie, že bol práve zo židovskej obce. No. Ja som presne počula tiež túto verziu o židovskom notárovi, ktorá dokonca mala vysť, že knižne. Neviem, ako sa volá presne autorka, tuším Sullivanová, mala o tom vydať knihu práve v tomto roku 2022. Počula si aj ty? Áno.
A nakoniec aj zastavili to vydanie tej knihy, pretože ona myslela, že to bude svetový bestseller, že vo svojej knihe teda odhalí, kto zradil Frankovcov, ale proste nepotvrdilo sa to, dokonca to vyvrátili, že ten spomínaný notár mal alibi a preto tá kniha ani nevyjde, pokiaľ mám dobré informácie. Ja si osobne myslím, že to je celé zbytočné, že to vlastne investigovať, že príde mi to trošku ako taký Da Vinciho kód, ktorý vlastne je to taká nekonečná cesta hľadania a na konci dňa proste na čom záleží je denník a Anna Franková osudy všetkých, ktorí žili v tom ukryte. Áno, ono to vlastne pekne ukazuje to, že zaujíma nás to, lebo je to proste naozaj také vzrušujúce zistiť, kto bol ten zradca, alebo čo sa teda stalo, ale konečnom dôsledkom na to v podstate vôbec nezáleží. A tak, ako si veľmi pekne povedal, ten film v jednom momente Kitty vlastne ide mestom a hovorí o tom, že je škola Anny Frankovej, most Anny Frankovej, dom Anny Frankovej, divadlo Anny Frankovej, ale to nie je to podstatné, čo po Anne zostalo. A kde je Anna Franková? Presne tak. A je to čo si máme pamätať, to, čo ona v tom denníku proste niekoľkokrát zdôrazňuje, a že napriek tomu všetkému proste verí, že ľudia sú vo svojom srdci dobrí. A práve tá jej viera v to, že sme vo svojich srdciach dobrí, vlastne má znamenať to, že buď nedopustíme, aby sa niečo takéto stalo, alebo keď už sa niečom takéto deje, že to zlo si jednoducho vyberie jednu skupinu ľudí, tak urobíme všetko preto, aby sme im jednoducho pomohli. Aspoň pre mňa ten odkaz je vlastne v tom, ten Annin odkaz. Súhlasím. Vráťme sa ešte teda k filmu a k tomu, akým spôsobom ho chcete teda približiť školám, lebo okrem samotného filmu ste pripravili aj naozaj veľmi pekné a veľmi obsažné materiály. To je príručka vlastne učiteľov k filmu Anna Franková a potom je to aj pracovný zošit, ktorý majú samotní žiaci. Čo sa v ňom vlastne dozvedia, čo sú to za materiály? No, tak to by si nám veľmi lichotilo, keby si povedal, my sme pripravili, my sme ho preložili. A my keď sme začali pracovať na príprave tohto filmu, tak nás to hneď napadlo, že vlastne najvhodnejším spôsobom, aký by bolo prezentovať tento film, je cez edukatívne prostriedky. A hneď na to sme zistili, že sú už dostupné. Dali ich dokopy vlastne pre film UNESCO spolu s nadáciou Anny Frankovej. Čiže spolu s premiérou boli vlastne tieto materiály hneď dostupné a to isté sme spravili vlastne aj v Čechách a na Slovensku. Jeden je teda venovaný žiakom, ktorý vlastne prerozpráva. Má takú časovú jednak mapu Anny Frankovej a kontextu druhej svetovej vojny. A potom je tam takým interaktívnym spôsobom v podstate nabáda žiakov, ako keby nejakým spôsobom zhodnotiť jednak príbeh Anny Frankovej, ale aj historický kontext. A potom je tam druhý materiál, ktorý je venovaný práve pre učiteľov, ideálne pre druhý stupeň základných škôl a stredné školy, ktorým jednak vysvetľuje ešte detailnejšie práve ten študentský zošit, ale dáva aj nejaký návod alebo inšpiráciu, ako by sa mala viesť hodina práve s interakciou s filmom, kde Anna Franková, čiže ako nejaké edukatívne intro a potom následne zhodnotenie, teda práca práve s filmom. Takže tieto materiály sú voľne dostupné, budú našej stránke filmyrob.sk, vlastne profile filmu Anna Franková, je to v kolónke marketingové materiály, to sme mohli trošku hodnejšie nazvať, lebo sú to edukatívne materiály, alebo sú teda dostupné aj fyzicky. Ak si to u nás objednáte, tak ich vieme spolu vlastne s filmom zabezpečiť hoci kde na Slovensku a v Čechách. Čiže ak nás sledujú teraz nejakí učitelia, ktorí by to chceli svojim študentom premietnúť, tak stačí, keď sa teda na vás nakontaktujú a už doriešite aj film, aj tieto materiály. Áno, na film máme tuším práva 10 alebo 15 rokov, tak máte čas. Ale áno, tak stačí nás kontaktovať s filmyrob.sk. A na záver by som sa ešte chcela opýtať takú inú otázku, Ľudka. Napríklad, vedela by si povedať možno iné knihy z obdobia holokaustu, ktoré na teba zapôsobili teda podobne ako Anna? Ak teda niekto si povie, že bude čítať denník Anny Frankovej, čím môže napríklad pokračovať? No možno ešte pred denníkom Anny Frankovej by som odporúčala pre mladších čitateľov knihu Chlapec v pasikovanom pyžame. To je skvelá kniha a úžasný film, aby sme ostali v téme. A potom by som určite pokračovala denníkom Anny Frankovej a potom je ich niekoľko.
Ja som si pre tieto účely tejto besedy zrátala, koľko som ich prečítala, cez nejakých 60 kníh o holokauste. A je veľmi ťažké ho vymenovať len zo pár, ale pre mňa také veľmi podstatné, ktoré ma veľmi v živote ovplyvnili, bolo Mengeleho dievča, od jednej veľmi, veľmi šikovnej slovenskej autorky. A nehovorím to preto, že tu sedíme spolu, ale preto, že to je naozaj výnimočná kniha, ktorá je aj za posledné roky, za posledných veľa rokov najpredávanejšia kniha na Slovensku. A ja som ju čítala niekoľkokrát a takisto som si ju pustila ako audioknihu a tí, čo ste náhodou ešte túto knihu nečítali, tak si ju prečítajte, lebo je to pre mňa naozaj príbeh, ktorý ma stále dokáže dojať a z ktorého mám stále zimom riavky, len si na to pomyslím, kvôli ktorému som vycestovala do Lučenca a dala som si také, že po stopách Violy. A počúvala som veľa podcastov aj s tebou, keď si hovorila o tej knihe a je to jedna z najlepších kníh, ktorá vyšla o holokauste vôbec svetovo. A ďalšia, ktorá mnou veľmi ovplyvnila, ktorú určite odporúčam a mala by sa zaradiť medzi povinnú literatúru, to sú určite knihy od Alfreda Wetzlera, čo Dante nevidel. A ja teda už roky bývam v Trnave a tam sú Trnavčania veľmi hrdí na to, že bol rodák z Trnavy a ešte stále stojí Wetzlerov dom. A naozaj kniha, čo Dante nevidel, je silná výpoveď. Detailná výpoveď človeka, ktorý si naozaj prešiel peklom a rovnako ako som utiekol zo Svienčimu od vrbu. Ale ja by som vyzdvihla aj knihu, ktorá vyšla pred pár dňami a to je Zuzanin dých od českej skvelej autorky Jakuba Katalpa, ktorá možno presne ako denník Anny Frankovej nepopisuje tie detaily tých hrôz, ktoré sa stali v tom koncentračnom tábore, ale to, ako tieto obrovské tragédie ovplyvnili človeka ako jedinca, ako napríklad aj tú hlavnú hrdinku Zuzanu to ovplyvnilo navždy a zmenilo jej to život a že to, že prežila ten holokaust, to nebolo víťazstvo, pretože si musela zažiť ďalšie také svoje vnútorné a vonkajšie boje a ako práve tí preživší toho holokaustu, pre nich to zďaleka neskončilo, ale museli ďalej bojovať za ten svoj život a nájsť opäť to miesto v spoločnosti a začínať od nuly. A ďalšou veľmi silnou knihou je kniha Najmladší dospelí, ktorá sa už veľmi ťažko zháňa, ale je dostupná aspoň v českom jazyku ve 14. sám v Osvienčimi od pána Tomáša Radila, ktorý nás žiaľ opustil v krásnom veku 90 rokov minulý rok, 8.8.2021 zomrel, presne ako moja babička. A on, fakt si pozrite nejaké videá s ním, nejaké prednášky, pretože to bol tak inšpiratívny človek, ktorý ako mladý v roku 1944, rodák, on mal taký trošku podobný príbeh ako Viola z Mengeleho dievčaťa, a bol rodák teda z dnešného Štúrova. Ako mladý chlapec sa dostal v 44. do Osvienčimu, prežil ho. A on keď vlastne vyšiel z toho Osvienčimu, tak sa snažil zabudnúť, ale nedokázal to. Tie spomienky sa mu vracali. A potom sa rozhodol, že bude študovať medicínu. On nakoniec bol uznavený profesor neurologie a skúmal to, prečo, čo sa vlastne v ľudskej hlave deje, ak to poviem takto úplne laicky, že dokáže druhému človeku takto strašne ublížiť a spôsobiť také trápenie. Takže naozaj prečítajte si jeho knihy, on ich napísal viac a pozrite si nejakú besedu s ním, lebo bol to úžasný človek, o ktorom sa možno málo vie. My sme nakrúcali spolu, za dokonstí ja som tá, ktorá našla vo Osvienčimskom archíve informácie, ktoré on nevedel roky nájsť a bolo to pre mňa veľké zadosťučinenie, že sa mi to podarilo. Pán Radil bol naozaj úžasný človek, jeho kniha je fantastické dielo, má cez 700 strán. A úžasné a zaujímavé na tom je, že oni viac ako 2 roky vlastne na jednom ústave spolupracovali s doktorom Vrbom, predtým ešte ako emigroval. Takže naozaj Tomáš Radil určite jeho knihy. A ešte musím spomenúť jednu, ktorá o pár dní, tuším niekedy v polke júna, vyjde v slovenskom jazyku a volá sa Čierna purpurová. A je to opäť skutočný príbeh inej slovenskej židovky, bratislavčanky, ktorá sa narodila do veľmi bohatej rodiny právnika a okrem toho, že bola nesmierne krásna, tak mala aj obrovský dar na spev a chcela študovať na konzervatóriu, ale žiaľ prišli roky, aké prišli a ona namiesto toho, aby išla na konzervatóriu, skončila žiaľ opäť v koncentračnom tábore v Osvienčime, kde sa do nej zamiloval jeden SS-ák pôvodom Rakúšan Franz, ktorý keď vyrastal v Rakúsku so svojou veľmi prísnou babičkou, po veľmi prísnej katolíckej rodine, pôvodne chcel byť farárom, nakoniec žiaľ neostal kat a vrah.
A keď mal narodeniny, tak vlastne ona svoje meno volala Helena Citronová. V tej knihe vystupuje ako Milena. Tak vlastne v tej knihe Milena mu išla zaspievať ako väzenkyňa z Kanady na jeho narodeniny. A on sa tam do nej zamiloval a on to tak potom opisoval, že v ňom opäť prebudila tú ľudskosť. Takže určite vám odporúčam aj knihu Čierna purpurová, alebo veľmi silný príbeh. A čo sa týka filmov s touto tematikou, je niečo, čo, k čomu sa vraciaš, alebo film, ktorý ťa teda veľmi, veľmi ovplyvnil? Ešte raz by som rád dal do kontextu filmy o holokauste. Alebo teda, áno, primárne o holokauste, lebo v podstate aj Anna Franková sa týka holokaustu. Je ich vyše 400, ktoré vznikli od druhej svetovej vojny. Hovorím teda o celovečerných hraných filmoch. Majú nenormálnu popularitu a stále ten počet sa rok čo rok zväčšuje. Môžete všetci registrovať. Každý druhý rok je minimálne jeden film nominovaný na nejakú kategóriu na Oscaroch. Čiže je to téma, ku ktorej sa stále buď starí, zabehnutí filmári, alebo práve noví vracajú. Moja taká úplne, že prvá skúsenosť s filmom Holokauste bol som fakt veľmi malý a bol to Život je krásny. A ja som vtedy vlastne nevedel nič o druhej svetovej vojne a mňa ten film nenormálne bavil. Ako z dnešného kontextu mi to príde trošku až ako trošku perverzné v úvodzovkách, že som si užíval tento typ filmu, ale on bol naozaj spravený ako feel good movie, teda film, z ktorého máme naozaj dobrý pocit a ja som sa nenormálne aj tým, že som bol možno trošku starší ako hlavný protagonista, myslím, je Roberto Benigni, ale malý chlapec, tak som sa s ním vedel nejakým spôsobom mimoriadne stotožniť. Mňa naozaj bavila tá hra alebo proste to celé predstieranie, ktoré tam bolo spravené, ale mal som niekde v sebe proste nenormálne skľučujúci pocit smerom ku koncu toho filmu, že som cítil, že niečo tam nie je podľa kostolného poriadku. Čiže toto bola moja prvá skúsenosť, samozrejme potom všetky možné Schindlerové zoznamy a vojnové filmy. Čo bol pre mňa taký asi prelomovejší zážitok, čo sa týka filmu Holocaust, bol Saulov syn, ktorý bol pred pár rokmi, vyhral aj Oscara, aj veľkú cenu poroty v Cannes. Videli sme ho práve v Cannes a bol to film od režisera, ktorého to bol debut, nenormálne. Takže sme trošku nemali v podstate žiadne očakávania, alebo sme si povedali ďalší film o holokauste, debutant, ale v podstate priniesol formu, ktorá nikdy predtým nebola použitá vo filmovom jazyku o holokauste. Nebol to tradičný, povedzme, nejaký lineárny film, ktorý mal nejaký ultra úvod, jadro, záver. Samozrejme mal, ale veľmi metaforický a veľmi fyzicky. Tí, čo ste nevideli film, tak tá kamera je celý čas prilepená na hlavnú postavu, s ktorou si zahral Géza Rorik, maďarský herec a žid, ktorý dlho študoval holokaust, ktorý inak mimochodom práve natáča film s Terencom Malikom, kde hrá postavu Ježiša Krista. Takže to sa teším, že konečne žid hrá žida. Ale teda späť ku Saulovmu synovi. Všetkým naozaj odporúčam, lebo je to v podstate naozaj strašidelný dom, kde sa naozaj dostanete priamo do tela toho hlavného protagonistu. Je to tak intenzívny zážitok. A potom, čo sa týka možno nejakých naozaj netradičných aj podob, tak pre mňa je to obchod na Korze, ktorý v podstate on stále ako keby balancuje buď alebo nie, úplne ako keby aj z nejakého morálneho hľadiska jednoznačný, lebo naozaj holokaustové filmy sa dajú až kategorizovať, že buď sú to preživší, buď sú to obete, buď sú to dobrí pomáhači, ktorí nie sú židovského vierovýznania, buď sú to zlí nejakí gestapáci. A tento sa jednoducho trošku naozaj vymedzuje z týchto tradičných kategórií. Čiže toto je môj také odporúčacie typy. Ďakujem veľmi pekne.
A dnes sme teda hovorili o denníku Anny Frankovej a hlavne o filme Kde je Anna Franková, ktorý práve divákom tých mladších ročníkov od tých 10 rokov, ako si spomínala, hlavne učiteľom môže pomôcť v tom, ako učiť o holokauste inak a ako vlastne približiť takýto príbeh dnešným deťom práve z toho hľadiska, že sa ten film prelína aj so súčasnosťou. Ja ďakujem veľmi pekne, že ste prijali teda pozvanie, pán Tarej, že ste tu boli. A ešte by sme mohli teda spomenúť, že zajtra vlastne čaká aj vernisáž výstavy, kde je Anna Franková v Slovenskom národnom múzeu, takže môžete si pozrieť film, môžete si stiahnuť materiály a pozrieť si aj výstavu. Budeme radi, keď sa zúčastníte. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Príjemný podvečer. Ďakujem. Ďakujem za pozornosť.